Tá starostlivosť, tá pomoc by mala byť zrobená z lásky. Nachádzame sa v tepličke Nad Váhom, domové pokoja Žofie Bosniakovej. Je to pestrá práca. Keďže sú to seniori, je to dosť aj náročné, pretože veľa je ich imobilných. Veľa napríklad zase, keď sú mobilnejší, sú tam také rôzne psychiatrické už diagnózy. Určite dievčatá, čo pracujú hore na úseku, pre nich je to fyzicky naozaj tá manipulácia, pre mňa je to skôr tak psychicky. Určite odporúčam priličku všetkým, hlavne teda pracovníkom, ktorí pri práci chcú mať pohodlné oblečenie, zároveň ktoré vyzerá dobre. Sú v tom dievčatá vlastne 12 hodín denne, takže vždy je to o tej kvalite a o tom, že sa v tom dobre pracuje. A naozaj majú širokú ponuku výberu. U nás to vyzerá ako taká ako kedysi burza. Obchodiak prišiel, dievčatá si povyberali, si odsúhlasili a vlastne za chvíľočku sme mali odevy. Dievčatá si mohli poupravovať, poskracovať, tam pridať centimetrik, tam ubrať 2, takže to bolo fajn.